No som pripravená vám povedať pravdu do očí tak, ako je. A budem vám ju hovoriť. A nezastrašíte ma. Ani premiér svojimi videami, ani vy svojimi tlačovkami, pán minister. Namiesto toho, aby ste boli tu, prepačte, tak sa tam rozprávate s pánom poslancom Gašparom. Ďakujem pekne. Toto je ten rešpekt, hej, o čom rozprávate. Takto to vyzerá v priamom prenose. ...ktoré skutočne šokovali spoločnosť. Zatiaľ, čo Naď hovoril o ľuďoch s odlišným názorom ako o dezolátoch, tak Matovič rozdával 100 000 eur na nezmyselných lotériách. Jedno sa však zabudnúť nedá, a to riadenie ministerky Kolíkovej, kde za jej vládnutia zomrel Lučanský, ale aj advokát Krivočenko. Smutné však bolo to, že tým v úvodzovkách super vyšetrovateľov si robil doslova do písmena, čo chcel. Nenávisť jednej strany, alebo aj jednoducho na Roberta Fica, tak doslova a do písmena dala vyšetrovateľom krídla a robila sa špína, na ktorú v šokujúcom videu upozornil bývalý vyšetrovateľ Kaliavský, ktorý pre svoju bezpečnosť musel utiecť a odsťahovať sa zo Slovenska. Kryla tá Kolíková, Matovič, ale aj prezidentka Čaputová najväčšiu špínu v histórii Slovenska. Žiaľ, aj toto sa dialo na Slovensku. Neveríte? Vypočujte si slova bývalého elitného vyšetrovateľa Kaliavského. Podielať na tom, keď sa kolegovia tešia z toho, ako mučíme ľudí vo väzbe, ako sa týrajú, ako sa lámu, len preto, aby sa priznali, aby, respektíve, a po prípade nielen, že priznali, ale vypovedali aj krivo na iných ľudí, tak ako boli aj nainštruovaní prostredníctvom nás. Takisto som sa nechcel podieľať na tom, ako niektorí ľudia si robili zarezy už na pažbe, pritom robil som celý život kvázi vo výkone snajpera ako ostreľovača na špeciálnych útvaroch, ale nikdy sa nikto z toho netešil, na rozdiel od týchto mojich kolegov. Veľa kolegov sa tešilo z toho, že ako zničíme Kučerku a zlikvidujeme, neskôr jeho manželku. Tam prišiel dokonca pokyn z prokuratúry, zo špeciálnej, po tom, čo teda Kučer, bola tlačová konferencia politickej strany Smer, tak to začalo sa poľovať doslova na Kučerku, na jeho rodinu. To, že jeden z mojich kolegov, konkrétne Jan Čurila, mi volal osobne, že budem mať čo skoro možnosť zastreliť jeho deti, to takto bolo. Hlavná vec tam bola, že Jano Čurila chcel, ako on by povedal, UJ, B a ďalej to neviem pokračovať, rybára, advokáta. A tak áno, lebo on mal taký cieľ, že začne, cieľ, on to nebol jediný advokát, predtým už bolo viac. Ale on sa už nechcel vrácať, že budem nejakých chlapcov z ulice bitkárov. On to proste chcel dať na nivo, že advokátov a vyššie. A na konci mi vravel, že je proste tých skurvených smerákov a musíme ich ujebať. No. A spoločne aj pán Repa mi to potvrdil, že sem s úkazmi na Fica. To takto bolo proste. Často sa hovorilo o tom, že zlomiť ho vo väzbe, či sa nám podarí ho zlomiť. Čo to znamenalo zlomiť a ako to malo prebehnúť? To bolo úplne jednoduché. Zlomiť to znamená doslova do písmena zlomiť človeka psychicky. Po fyzickej stránke jasne to nie je také jednoduché, ale po tej psychickej to bolo úplne jednoduché. Hovorím, tá korešpondencia, konkrétne Tiborovi Gašparovi. Zžievanie listov? Alebo zamienenie listov? Daniel Domčko sa vyžíval v tom, keď povedal, že nepošleme tomu ko list, ale pošleme mu teraz list od toho väzňa, spolu nejakého väzňa, že ťa zabijem. A manželka, ktorá mu nakreslila s dcerou spolu niečo alebo s dieťaťom, to malo čas. Primorac, to isté. Primorac, viem, že kreslil nejaké obrázky. On bol síce kulturista, ale vedel pekne kresliť. A Dunčko s Magulom sa smiali, že pozri na kokota, že pozri, ak kreslí, že myslíš si, že to dostane jeho dcera, že má čas. To sa odložilo. A to sú tie momenty, že ľudia nemajú odkaz sa to dozvedieť, nikto to nemá. My sme to držali, tie listy, lebo museli ísť cez NAKU, cez nás. Oni sú zaevidované, kedy aj došli a kedy sa aj posielali. Veď to všetko sa dá pekne dohľadať. To už je samozrejme na inšpekcii, aby sa tomu venovala. A zároveň ešte takisto ten list aj tí PBS-kari, takzvaní, hej, chlapci z kriminálky, z operatívy,
z väzby, z basy, ľudovo povedané, takisto to vedeli ešte podržať. A to boli také minimálne, to boli tiež také psychické veci, ako sme dokázali tých ľudí lamať. Nedovolili sme im telefonovať, nedovolili sme im videohovoriť, nič, kontakt s rodinou, so svetom. A tí ľudia boli, dobre, veď... Ako to bolo s tými výslukmi? Aké metódy tam boli používané? Neviem, nátlak, hulákalo sa, vyhrážalo sa? My sme sa stále pred výsluchom porozprávali s dotyčnými s ľuďmi. To už je jedno, či boli svedkovia, alebo obvinení, ale s nejakými ľuďmi. Potom, ako nám vyšetrovatelia poslali na mail, alebo nám vytlačili výsluchy iných svedkov. A my sme potrebovali docieliť to, aby ten dotyčný potvrdil to, čo už potvrdil iný svedok. Aby to nebolo nikdy na jednom výsluchu. A my sme sa s nimi rozprávali. Napríklad aj s prezývkou Hitlerom od Takáčovcov. A on povedal, ja som nebol s tým Paťom Vydašičom tam a tam na tom mieste, ja som robil mu len vodiča, ale kolega mu vraví, ale nám to nestačí, my potrebujeme, aby toto si potvrdil, že si videl, že dal toho zbiť a bol tam pritom. No a potom o 10 minút on to vypovedal u vyšetrovateľa. Vyšetrovateľia sa dnes tvária, že oni s tým nemajú nič. Mne povie Čurila, že čo, to je na tebe, ty si áno i navrhal. Ja som nenahovoril nikoho, ja som nemal potrebu. To bolo ich dielo a keď teda išli sme do tých extrémov, napríklad ako Peter Petrov mal so mnou korektný vzťah, dobrý, a chcel Čurila, aby vypovedal Čaba Demeter, ako vypovedal, tak ho nastavil samozrejme Peter Petrov prostredníctvom mňa. A Janko môže rozprávať, že ja s tým nemám nič. Ja som nepotreboval, aby Demeter nejak vypovedal. Ja som bol operatívec. To bolo dielo vyšetrovateľov s tým, že oni boli spokojní na konci dňa. Samozrejme, že boli. Lebo to potvrdil Demeter, potvrdil to Zemák, potvrdil to ešte niekto. Výborne, tri výsluchy, to je super. To stačilo im. Takto sme ľudí dokázali zničiť. Proste dnes boli slobodní ľudia, zajtra, to si pamätám konkrétne pri Primoracovi, Jano mi to vravil s Ďurkom, keď ten kokot nebude vypovedať, ako chceme, dnes je v pozícii svedka, zajtra bude obvinený. Tak aj bolo. Piatok zadržaný, v sobotu tam už bol advokát a už išiel eskorta na súd a väzobne stíhaný. Nechceli moji kolegovia ani záznam k tomu napísať, že nám to je jedno, lebo my už sme sa cítili ako nad ľudia, veď NAKA to je najlepší, najvyšší, najexcelentnejší útvar, kto nám môže čo. A mali sme podporu UŠP, veľkú, obrovskú. Prokurátor Šurek mi raz rozprával o nejakých ľuďoch, nechcem ich teraz menovať, a rozprával mi, akí sú to kriminálnici, ako ich musím pozatvárať. Ja som povedal, ale poznám toho človeka osobne, to je môj nejaký, to je sused môj. No dobre, to som ti nikdy nepovedal. To dúfam, že nikomu nepovieš. Nemám potrebu to rozprávať, ale oni mali celú dobu, aj niektorí moji kolegovia, aj niektorí prokurátori z UŠP, oni už mali ako keby zoznam ľudí, ktorí im nevyhovujú. Zlomilo sa to vo mne v tom, keď videl som, že jednoducho to už ide cez čaru. Zabíjať deti není problém, znásilňovať manželky tých, ktorí sú, aj takto sa vyjadrovali niektorí kolegovia, ale ináč niekto povie, že chlapské reči, no nie sú to chlapské reči. Krčmové reči sa hovorí. Nie, vôbec nie sú krčmové reči, lebo to proste, to už bolo cez čiaru, ja som povedal, že už ďalej chlapci takto nie a nebolo to dobre. No. Ja som rád, že viete čo, ja som to aj povedal, mrzí ma, že plno ľudí o tom vedelo, o týchto veciach a boli ticho, aj sú ešte niektorí. A majú takisto tie informácie. A celú dobu, v podstate ono sa to potom jasne, že hodí na tých, ktorí aktérov, kvázi, ktorí rozprávajú o tom, ale plno z nich čušali, celú dobu aj čušia, sú ticho. A nech povedia tie praktiky. A sú dnes policajti. A to je toľko prípadov, že je toho veľa. No neviem, ako ďalej sa toto bude vyvíjať, ako to skončí, ale neviem, sledujem to z diaľky. To prezentovala aj Ďurka, aj Čurila, aj ostatní, že na základe kokota Kmeťa sme uje Kováčika. A tešili sa z toho, že sa tešili dobre, veď chápem, že každý vyrástal v nejakom prostredí, tak ho brali ako za najväčšie zlo, lebo Kováčik mal 60-0 alebo 61-0. Pritom poznám vyšetrovateľov, ktorí sa osobne rozprávali s Dušanom Kováčikom a on im aj vysvetľoval, a my to vysvetlili tí vyšetrovateľa, že Jan, on ináč nemohol konať. Dnes, keby konal hociak iný prokurátor takto, bolo by to v poriadku. Ale to bola pripravovaná akcia, veď to vychádza krásne na povrch. Mediálne to bolo pripravované. Potom to pripravovali nejakí ľudia, vyšetrovateľe operatívy, prostredníctvom týchto kajúcníkov.
A kto je tam kajúcník hlavný zase? Kto? Mako? Zeman? Demeter, ktorý nič nevidel cez okna? To je proste, toto je smutné, že aj tá sudkyňa, nechápem, nerozumiem. Vyzerá ako rozumná mladá žena, to pani Záleská, a nerozumiem proste na základe výsluchu naozaj jedného kajúcníka Maka. To je hrozné. A zaujímavé je, že zastupoval na začiatku všetkých tých ľudí, myslím, Máko, Béňa, Slobodník, alebo okolo nich sa točil pán Lipšic ako advokát. Chodil po chodbe u nás na treťom poschodí ako taký páv. Hej, znášal sa. No a o pár mesiacov na to pán Lipšic už bol špeciálny prokurátor. Začal to zastupovať pán Kubina a ten začal chodiť ako páv na tej náke. To bolo vidno, to je normálne, tí vyšetrovatelia žiarili, tešili sa. To bolo, hrkutali si tam. Mali sme svedkov, mali sme víziu, ako to má dopadnúť. A hovorím, že toto nemôže tak byť, to nemôže tak pokračovať, lebo ja ukážem o chvíľu na vás. Dneska to je Kováčik, zajtra to je Vidášiš, pozajtra je to Rybár a potom kto to bude ďalší? Kto to bude ďalší? Som to povedal aj na stretnutí raz pánovi Hegerovi. Keď sme mali to stretnutie, ktoré chcel pán Kánka, nechcel som ho ja, oni to chceli. Mám na to aj svedko, keď sme obedovali v Bratislave a volal mi pán Kanka, pán Kalavský, príďte, pán Heger už čaká v kancelárii. Tak som tam šprintoval s autom a oni to proste, oni vedia, ako to chceli celé nastaviť. Ako sa ma aj pán Heger raz opýtal tam na tom stretnutí, že nemáme nejakú korupciu na tých ľudí. Lebo som ma pýtal, ako to približne funguje. Ja som čumel jak puk, ako korupciu, na koho, čo. Lenže oni, tak dobre, nemali na nich, lebo tam ja som... Pán Heger sa ma opýtal konkrétne na mena nejaké, či by som nebol ochotný... Politické? Mena? Nie, to boli mena, znaky. A ľudí z policie, znaky a z prokuratúry, alebo celkovo takto. Oni ma tam prišli poprosiť o niečo a ja som im dal do toho svetlo. Ako to je, ako to ide. A pán Heger sa bál, tiež sa bál. Aj pán Kanka sa bál a oni si, ja neviem, čo ich napadlo, či si myslel, že ich spasím, ale pán Kanka vedel, že som jeden z tých ešte mala poctivých, lebo už dávno mal problémy s Makom a ja som chcel mu aj aktívne pomôcť, ale zase stopli to, niekto to stopol. To bolo za Eri Slobodníka, takže to už je jasné teraz časom, že kto to stopol. Ale oni chceli, pán Heger konkrétne chcel do mňa mený zoznam ľudí, kto sa na tom podieľa, tak mali to dávno, mali to všetko dávno. A nič neurobili, urobili to, že na druhý deň mňa zadržali. Sa zľakli asi, že veľa viete. Asi sa zľakli a na druhý deň teda prišli zadržať do Modry, do bytu mňa. Za účasti mojej manželky a našich detí. Prišli PPUčkári z Bratislavy a povedali mi tí kolegovia, že poznali ma, že áno, toto je hrozné, čo sa deje od rána, ale v ten deň istý boli zadržiavať aj môjho bývalého riaditeľa Branislava Zuriana v Poprade. Taktiež, čo viem, tam ústavný súd dal mu za pravdu, vylomil mu dvere po tom, čo im aj povedal, že príde mi tam o chvíľu syn, pre Boha. Vydrbali mu dvere normálne, akože jak nejakému prašivému, tam, ja neviem komu, to ani... A ešte sa tvárili, že všetko je OK. A pokiaľ viem, čo som dostal neskôr informácie od nejakých konkrétne ľudí, ktorí tam aj boli PPUčkári, takže na účelovo tam chcel ešte mu rozhádzať, bordel urobiť, aby sa tam upratoval. Demonstrácia sily. No a to už je zase ten jeden z prvkov, ako tých ľudí lámať. My mu ukážeme, kto sme, čo sme. V Slovensku sa deje veľmi dôležité vyšetrovanie bývalých... Tak v prvom rade, pani Koliková, povedali ste, že vždy hovoríte pravdu. Ja by som sa chcel teraz spýtať, že teda ako ministerka ste nemali žiadne kompetencie. Mňa by veľmi zaujímalo, čo ste teda robili na SIS-ke, keď bolo to stretnutie s pani prezidentkou a čo sa dialo okolo. Pretože tam je veľa nevyjasnených vecí, ktoré odzneli a ďalej sa dementovali. S tým, že aj pán Matovič napríklad vás usvedčil, že Maria, ty si ten podvod spáchal, však to všetci poznáme. No a... povedali ste, že vás to mrzí, čo sa stalo, hej? Príkladom toho bol napríklad aj váš výstup v relácii Pumpa, už nebohým Heribanom. Takže ja som veľmi rád, veľmi som rád, že sa aj RTV zrušila, že sa to dá dokopy a už sa tam nebudú robiť taktiež aj kšefty, na ktorých máte tiež podiel. No a ohľadom ďalších vecí, to ešte bude kapitola sama o sebe, takže to ešte by som počkal. Pán poslanec Lučanský. Tak pevne verím, že toto bude aj samostatný bod programu jedného dňa.
3,5 roka celá spoločnosť trpela peklo a myslím si, že aj keby bola hodinu rozpravu, tak by to bolo nič pre opozíciu. A keďže je to aktuálne a ešte len bude, dovolím si odcitovať. Psychicky ľudí týrať, mučiť, vydierať, vymýšľať si dôkazy. To vám rozprávam s úplnou vážnosťou. Generálovi Lučanskému zavretému vo väzbe naši chlapci účelovo cez Vianoce zadržiavali poštu od rodiny. Kolega Dunčko povedal, Kokotovi vymeníme list. Neposielali sme mu listy od rodiny, od ženy. Na čo? Však nech si počká dva mesiace. My sme mali takú skupinu na WhatsAppe. Apači sa nazývala. Tam sme si posielali správy. Mikulec zomrel, super. Balvan zomrel, palec hore. Lučanský zomrel, ďalší zárez na pažbe. Nezačali na Slovensku zomierať aktéri kauz, ktoré vyšetruje NAKA. Balvan sa obesil, Polony zastrelil, BM sa zastrelil. Mikulca našli mŕtvého akože na úteku. Kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. Mikulcová žena potom obviňovala z jeho smrti NAKA. A nuž, nejaký chlap prerazil branu a zastrelil ju. Advokát Takáčovcov Almáši náhle zomrel cestou na súd. Toto povedal Jan Kalavský pre Týždenník. Som rád, že sa to vyťahuje a ešte sa to len vytiahne. A táto pani, ktorej to je ľúto, si to môže strčiť. Bola pri všetkom prítomná a vedela o tom. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.